Čaute ľudia, vítam vás a to v tomto dnešnom videu to by som vám chcel vlastne ukázať unboxing. Mám tu dva unboxingy, čo by som vám chcel ukázať, to je FIFA 14 a GTA Vice City. Takže GTA Vice City sa dá sa stiahnuť, ja to mám v počítači, lenže si to vymážem, sadia. Nechcem, aby sa mi dostal do toho vírus, lebo potom sa mi celý počítač by sa mi pokazil a to by som sa mohol neprečítať. Poďme ako najskôr si ukázať prvý unboxing a to je FIFA 14. Tak FIFA 14. Tí, ktorí máte M1 FIFA 14, ale nemusíte to mať na CD-čku, tak, že neviem, či na môj počítač to pôjde, tak je FIFA 14 na osobnom počítači. Viete, aký som šťastný, ty kokos. Tak poďme si vybaviť ako prvý unboxing. Takže počkajte ľudia, až keď si to vybavím. Tak, máme to vybavené, len si to ukážem, tento pekný unboxing. FIFA 14, pekne tuto je, normálne vyzerá, mám takto normálne. Takže tak, a toto je vlastne také karty, to ako vlastne teda takto normálne. Nie, to je taký papier, aj toto len taký papier, takže to si nevšímajte. Poďme rýchlo vybaviť druhý unboxing, lebo dosť času nemám, sorry ľudia. Takže toto dám rýchlo naspäť. Tak. A takto normálne vzadu vyzerá, takto vám to ukážem, takto. Takže budeme zdržiavať, lebo dosť času nemám. Takto. Tak, toto stálo ináč. Toto stálo ináč 10 eur, FIFA 14. Tak, vypaliť. Poďme sa pozrieť na druhý unboxing. Dobrá, tuto je GTA Vice City. Normálne to zádu vyzerá. Poďme sa po druhý unboxing vybaviť. Počkaj. Tak, už máme vybavené. Ukážeme si unboxing. Počkajte, čo máme. Bo v tomto není CD-čko po Vice City. A tu akože prečo nie? Sorry ľudia, ja som si len myslel, že v druhom unboxingu bude CD-čko, ale viete, ja už nemám nervy, ty kokos, škoda reči toto. Škoda reči, ty kokos. Viete ľudia, taký som naštvaný teraz. V druhom unboxingu nie je žiadne CD-čko skoro a na hovno som si kúpil druhý unboxing. Hneď. No, takže, ja som si myslel, počkaj, Lica. No, sorry. Takže tak, ja som si myslel, že v druhom unboxingu bude CD-čko GTA Vice City. Nie, viete, aký som už naštvaný, ty kokos. Na hovno som si kúpil tento druhé CD-čko, keď v tom není GTA Vice City CD-čko. Hneď! No. A tu je GTA Vice City CD-čko. Aj! No, sorry ľudia, takže tak, v druhom CD-čku normálne bude GTA Vice City CD. Tak viete, aký som naštvaný. Na hovno som si kúpil druhé CD-čko, na hovno. Hneď! Na hovno som... Hneď! Na hovno som si kúpil druhé CD-čko. Unboxing. Hneď, prosím, počkaj! Hneď! Počkajte ľudia, také druhé, som taký naštvaný. Na hovno som si kúpil druhé CD, na hovno. Keď, nie je žiadne CD. Chápete to ľudia? Chápete to?
druhé CDčko v tom není Vice City. Chápete to? Ja zájdem do obchodu a sa prečo tam není Nuka GTA Vice City CD? Spýtam. Toto není možné, ľudia už. Takže nevadí, ľudia, toto všetko pre toto video. Ak sa vám toto video páči, dajte hore like. Ak sa vám toto video nepáči, dajte dole like. Sa budem u vás tešiť na budúcom videu z FIFA 14. Dajte sa máte. Ahoj!